Body Shop je vlastne v USA opravárne na auta. A ja som ale zmenil význam tohto slova a Body Shop som vlastne vytvoril ako koncept tela, ktoré je ale inaké. Ja kombinujem tú telesnosť toho ľudského tela a tela hmyzu. A robím to práve preto, lebo vlastne obsesívne kreslím hmyz a dokážem na hmyze vyrozprávať celé postkoloniálne myslenie. To, ako hmyz vlastne sa dostal do Európy, a ten hmyz sa dokázal vlastne veľmi rýchlo prispôsobiť, modifikovať svoje telo, pretvárať jeho farebnosť a jeho formu a vlastne dokázal to telo používať strategicky na to, aby prežil. Vlastne toto telo maximálne ignoruje nejaké heteronormatívne konštrukcie. To telo, ktoré je diverzné a je queer, vo svojej podstate veľmi krásne a to telo vlastne striham z papiera a dokresľujem. Týmto konceptom vlastne sa snažím vytvoriť takú novú anatomickú knihu. Mojou prácou kritizujem vlastne to etnologické a antropologické eurocentrické zmýšľanie, ako sa pozeráme na ľudské telo, ako sa pozeráme na spoločnosť a kto v tej spoločnosti má akú úlohu. Výstava, ktorá bola v Mumoku, je vlastne výstupom takého môjho možno 2- až 3-ročného kvázi výskumu, kde som hľadala primárne piesne, staré, tradičné rómske, ktoré by odkazovali k holokaustu, ako k rómskemu. Keď som bola v New Yorku na rezidencii, tak som sa stretávala s rôznou sortou muzikantov, ktorým som dávala tieto staré notové záznamy. Keď som potom do toho projektu prizvala rómskych muzikantov, tak to bolo veľmi silné, že vlastne oni takisto bez toho, aby poznali ten notový záznam, tak to zahrali tak na prvýkrát, že som sa naozaj rozplakala. Keď sa otvárala výstava, tak v rámci vernisáže tam bol prítomný kamenosochár, performer, ktorý ten notový záznam sekal do kameňa, ako keby do pomníku. A divák mal možnosť takej interakcie, že keď sa priblížil k pianu, tak to začalo monotónne nejako ako keby hrať tú krásnu, tradičnú rómsku pieseň. Že tam sa mi to javilo ako najlepší kontrast vlastne, že to piano zastupuje tú majoritu. A tie kvetiny, vlastne oni zastupujú to rómstvo. Tú exotiku, tú divokosť. No ja som v prvom rade si bola vedomá toho, že rómska história nie je spísaná Rómami. Tak ako ten notový záznam je nefunkčný pre tú rómskú kultúru, takisto veľa tých dochovaných zápisov, ktoré sú, vlastne nemajú šancu komplexne postihnúť to, o čom to etnikum vlastne kedy bolo alebo je. Že my tam máme veľké, biele, prázdne miesta v tej histórii. Hi, I'm back. Ahoj, som späť. Warm Up Party 2023 vznikla vlastne ako reakcia na historické maximácie energií, ktoré vznikli, alebo teda sa vyšplhali v roku 2022 vďaka neodôvodnenej vojnovej invázie Ruska na Ukrajinu. Vtedy Ministerstvo kultúry zaviedlo rôzne opatrenia a jedno z tých opatrení bolo znížiť teplotu vo výstavných priestoroch. A teda idea projektu bola vlastne pomocou tanca alebo teda pohybu zohriať výstavný priestor Kunsthalle Bratislava v spolupráci s ľuďmi, ktorí pracujú v Kunsthalle. Spolu s kamarátom sme vypočítali, že 14 zamestnancov a zamestnankyň, ktorí pracujú v Kunsthalle, vedia za 30 minút vytvoriť 7 kW energie a teda vedia zohriať priestor o 2 stupne. Sice to bola party, ktorá sa konala naživo, ale počúvali sme hudbu cez slúchatka a využívali sme na to naše mobilné telefóny. Snažila som sa upriamiť pozornosť na vytváranie energie ľudským telom. Ja som to nazvala kolaboratívno performatívny projekt, čo bol vlastne artefaktom warm-upu. Bolo to teplo.
Čiže je to ten zážitok, ktorý ja ponúkam a je ono vlastne v dnešnej dobe už celkom dorovnateľný vo svete objektov.